som ja z mŕtvych vstal. Červený dáždnik, on skrýva si! Zázračný dáždnik. Ohnie všemohúci. Dokáže dopomôcť k bohatstvu. Poznám tajomstvo. Aké tajomstvo? Že kde sú bankové poukážky? Ale hlavne k láske. Môžem vám dokázať, že vás aj bez dáždnika ľudí. Legendárna veselohra. Vlado, pomalšie. Ale keď to tak ľúbim. Dáždnik svätého Petra. Na veľkonočný pondelok o 20:30 na Doma.